nachádzame sa v Ostrave, pred kamerou mám Romana Vavrečana. Som strašne sklamaný, že si nevyhral absolútku ty. Tak bol by som šťastný, ale tak ja som spokojný aj s tým svojím víťazstvom. Ja som za tebou bol po finále, vral som, že rozhodcovský zbor je tak zaujímavo vyskladaný. Boli tam dvaja rozhodcovia z Čech, dvaja rozhodcovia z Maďarska, dvaja z Poľska, jeden Rakúšan. Vyhral si kategóriu do 100 kg napriek tomu, že tam boli dvaja veľmi silní borci z Čech. Čakal si to víťazstvo v kategórii do 100 kg? Nečakal som, tak vedel som, že borci sú dobrí. A vôbec som nevedel, čo budú oprednostňovať, takže ja som vedel, že ja môžem zaujať tou estetickosťou a ako takou pripravenosťou tento rok, môžem povedať. Ale tak bol som ľahší, ak nie najľahší z kategórie. Doplním ťa aj hmotou, kvôli tomu, že videl som, že si výrazne nabral na tej svalovej hmote. Končatiny sú veľmi dobré. Trošku si za nimi zaostával v šírke pliec, ale nejak mi to veľmi výrazne nevadilo. Čo si zmenilo proti minulému roku, lebo naposledy som ťa videl na Diamond Cup v Žiline, kde tá forma nebola až taká ako dnes? Tak v podstate som dietoval oveľa dlhšie. S tým, že som na záver už vyradil kardio a zvolnil som to tempo. To mi dosť pomohlo, myslím, nabral som energiu, tie svaly sa naplnili. Minulý rok som to úplne prepálil, ja som robil extrémne veľké množstvo kardia, extrémne nízke množstvo sacharidov a to mne s môjim problémom so štítnou žľazou, tá kombinácia je úplne zlá, takže mi sa ten metabolizmus extrémne spomalí, keď tých sacharidov je príliš málo a moje telo reaguje na to trošička inak, takže tento rok som to robil oveľa dlhšie. V podstate som nemal ani Vianoce, ale pomohlo mi to, že som zvolnil to tempo troška na záver. No, zvolnil. Vyradil som kardio na posledné 3 týždne. To mi pomohlo. Si pôsobil v Spojených štátoch, Bill Comstock bol so mnou v kontakte. On v podstate mi vysvetľoval, že cieľom je, keď sa vrátiš na Slovensko, pripraviť sa na súťaž v Pittsburghu. To je vlastne súťaž, ktorú organizuje Jim Mannion. Jim Mannion je šéf IBB Pro League a je to zároveň šéf NPC. Čo sa stalo, prečo si tam necestoval? Prezrať. Tak ja som sa nakoniec rozhodol, že chcel by som využiť možnosť súťažiť na Slovensku, respektíve v Európe, keďže mal som nárok. Tým, že som súťažil minulý rok na majstrovstvách Slovenska, mal som nárok, keďže v danom a predchádzajúcom roku som sa umiestnil v finále na majstrovstvách Slovenska, mal som na výber niektorú z týchto medzinárodných súťaží okrem Arnold Classic. Keďže ten nárok to už nebudem mať, tak som sa rozhodol radšej, že toto využijem. No a tá Amerika bola taká, že neviem, no. Či to vidie, alebo či to nevidie, nevyšlo to, tak? Nevyšlo to, no. Tak som sa rozhodol, že toto by bola možno ľahšia cesta, kdežto aj keby sa mi náhodou podarilo získať tú pro kartu, bola by to určite pre mňa uľahčujúca okolnosť, čo sa týka toho pôsobenia v Amerike, v Spojených štátoch. A uvidíme, no, ak bude. Napriek tomu stále by to bolo lepšie získať tú pro kartu tu v Európe, respektíve možno rýchlejšie a jednoduchšie. Vieš čo, súhlasím. Pozeral som kalendár, viem, že budú tam ešte dve súťaže. Budúci týždeň my odchádzame na Diamond Cup do Portugalska a po Portugalsku je ešte amatérska olympia v Španielsku. Pôjdeš niekde súťažiť alebo definitívne dnes si zakončil prípravu na súťažnú sezónu? To je ešte otvorené, pretože nežiadal som žiadny iný štart na súťaž, len na túto súťaž. Takže to si musím zistiť, či dostanem nejaké povolenie. A skúsim to zistiť všetko v priebehu tohto týždňa, budúceho, tak uvidíme. Nevylúčujem, že by som nešiel nikde inde, ak budem mať možnosť. Samozrejme, ja budem držať palce, nech súhlas získáš, samozrejme budem držať palce, že by si sa objavil aj v Portugalsku. A keď sa tam nezadarí, aby si sa objavil v Španielsku, Marbele, z toho dôvodu, že pravidlá IBB sú veľmi jednoznačné, to znamená, že ak vyhráš dvakrát po sebe kategóriu na prestížnej súťaži, buď Diamond Cup alebo amatérskej olympii, máš právo požiadať o pro kartu. Samozrejme, musí to podporiť aj tá Národná federácia. Hovorím ešte raz, som bol veľmi sklamaný, úplne povedané, čakal som aj vlastne tí ľudia okolo mňa, že ty budeš ten víťaz, ty získaš ten absolútny titul a ty získaš aj tú pro kartu. Nestalo sa tak, netreba vešať hlavu, treba bojovať. Ja verím, že keď to nevyšlo teraz, tak vyjde to o týždeň, možno o dva. Ďakujem veľmi pekne. Vážim si to. Thank you, gentlemen, from position. Double bicep. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
And you love the bread. Thank you, chest pose. Thank you, actually that is double biceps. Thank you, lat spread. Thank you, tricep pose. Thank you, gentlemen. Front two, that is abdominals and thighs. Okay, thank you for position. Now you have the opportunity to do the last pose down. Music, please. Absolutním vítězem a novým profesionálem v kulturistice se stává. So the absolute winner and the new professional is Blessing Avenue Irsko. Gratulacemi se přidává také profesionální kulturista a v tomto případě delegát Irska Karol Stublik. Sportové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk